Vedeli ste, že maskary by sa mali meniť každé 3 mesiace? Presne podľa ročného obdobia to úplne perfektne vychádza. Mám tu pre vás tieto maskary, ktoré nám zväčšia o 200% objem. Môžeme mať krásne VR-ové riasy. Môžeme si ich predĺžiť a krásne rozčesať. Potom tu máme riasenku, ktorá nám dodá objem. A nakoniec je tu riasenka, ktorá je vodeodolná. Ak máte malé očka, určite odporúčam riasenku s menšou kefkou. Ak máte veľké oči, odporúčam vám riasenku, ktorá vám dodá objem a má veľkú kefku. Veľká kefka u nás znamená, že má krátke, ale aj dlhé štietinky. Krásne si prejdete cez myhalničky. Malá kefka môže byť napríklad takáto. A v tomto prípade si urobíme krásne VR-ové riasy a tu na konci, možno aj vidíte, ich môžete aj rozčesať. Z týchto 5 si vyberte 2, akékoľvek, a môže byť aj 2 rovnaké. A k 2 dostanete očný krém. Tento očný krém presne na očné okolie, kedy ho hydratujete, rozjasníte, aplikujete ráno a večer, aby vaše očné okolie bolo dokonalé. Presne týmto očným krémikom, keďže okolie oka je o 7-krát tenšie ako zvyšná pokožka na tvári či na tele. Je na vás, akú kombináciu si zvolíte, a k tomu získate k 2 maskarám jeden úžasný očný krém ako darček. Vyberte pre sestru, pre maminku, pre kamarátku alebo aj pre vás obidve a tento očný krém bude práve váš.